večer. Nachádzam sa na okraji obce Trávnica. Dneska by som si chcel dať taký menší trek okolo tejto obce. Mal by sa tu nachádzať naučný chodník po zelenej cyklistickej trase. Celá táto trasa by mala trvať nejakú hodinku a pol až 2 hodinky. Na trase by sa malo nachádzať Trávnické jazero a následne potom ešte by som sa chcel pozrieť tu v obci po nejakých historických pamiatkách. Mali by tu byť 2 kaštiele a jedno také dielo z 19. storočia, čo bolo vlastne nejaké vzdušné čerpadlo, ktoré slúžilo na čerpanie vody. Takže už sa nachádzam pri jazere. Prišiel som ku brehu, je to tu celkom dosť zarastené, tak dúfam, že niekde ešte bude takýto pličí breh, kde není skutočne až takáto tráva, aby som si tam mohol sadnúť. Zatiaľ nie sú moc nejaké veľké výhľady. Takže vraciam sa už domov, opäť idem po asfaltovej ceste, čiže možno 80% celej cesty sa ide po asfalte, potom kúsok okolo jazera sa ide po takej polnej ceste. Za nejakých 15 minút budem v obci Trávnica, čiže keď môžem zhodnotiť túto cestu, tak bolo to fakt nenáročné. Celkovo mi to trvalo asi 2 hodiny 10 až 15 minút. Ešte som není v obci. Troška som sa zdržal, pretože som si robil čaj, fotil som, kameroval som a kochal som sa prírodou. Čiže reálne vám to možno zabere skutočne nejakú hodinku, 45 až 2 hodiny. Takým pohodovým tempom, nejako som sa moc neponáhľal. Čiže odporúčam skutočne pre ľudí, ktorí nemajú radi náročné túry a chcú nejaký taký nedeľný pohodový výlet alebo prechádzku okolo peknej prírody. Takže lúčim sa s vami a dúfam, že sa uvidíme aj na budúce.